Mladý, toto není kalnica. Láco je jediný človek, čo dokáže zjazdiť prednú gumu. Skôr ako zadnú. Rozprávkové blato si zažil. Ja by som chcel s tebou prebrať túto tvoju diagnózu. Ale bolo to LTT. No tak počúvaj, ty si ma tu zavolal a nešiel si to ešte, hej? Je to tak. No a čo keď budem sklamaný? Ja ti to potom oplatím. Ako? Inak. Vieš, ako minule. Aha, dobre, dobre. A to je custom, čo máš? Je to zadné koleso úplne bezvýznamné, sa mi zdá. Mňa to baví. Chcem ako chodí doma po obývačke, on tak riťou. Zvrta. Aha. No, sme sa pojetrtka batili. Aha, vidíš ako jazdia? Opa. Šialený extrémy, skalnaté. To je meter a pol v prednom, no. Láco je jediný človek, čo dokáže zjazdiť prednú gumu, skôr ako zadnú. No veď sleduj moju prednú a porovnaj so zadnou, menené sú na rovnako. No. Oj! Mladý, toto není kalnica. Ten koreň mi zobral nohu. Ukážem za tvojim fotrom, lebo už dve držky máme. Dobre. Krásne. Wow. Troška napredok zapichol. Taký rogár, Deník, pozeraj ho. Tak toto je fešácké. Jebči pič. Kokos. Ty vole. Nie, ešte, že mám ten bašgardík. Kurva, to tie kamene nemohli niektoré priletiť. A nie, či ty si mi ho nejako nerozhádzal a... To nie nikto zozadu na teba neprehodil kameň, zozadu nejaký hejter. A toto si už išiel? Hej, hej. Toto už je ten Jurošík. To je Jurošík, hej? A počúvaj, kto toto tu pomenúval? Nejaký fanušík rozprávok slovenských, animovaných? Do srandy. Už robil to Juro Dolník, tak podľa mňa podľa seba. Aha, aha. Dole. Aha, tu nepoznám. Aha. Kokos, krása. Čože? Tak, toto si asi nádhera. Tak, toto je pekný skvostík tunak. Krásne prostredie. Aha. Mirko. Poď, ide. Poď, pokračuj. Poď. Pozor. Miro ide. Poď, nasyp to. Miro už došiel.
Neviem, nevidím tam, neviem, či tam je. No, radšej nevidieť. Hej? Aha, tak to som sa fakt nemal ísť pozrieť, dobre. Ešte najhoršie, že keď to nafotíš, tak to vyzerá ako flow trail. Áno. Tak čo, Laco, ako ideš? Cez dropíček? No dropiček, ako tam si to asi nepustím rýchlo. To nerozkákaj, to len musíš... To len pekne predné až na techniku, na kontrolu. No poďte, natočím. Toto je krása. Aha. Aha. Ale vôbec nie je to nič, ako je to také rešpekt zbudzujúce, nie je to sranda, ale máš to pekne pod kontrolou, úplne v pohode. Ja som taký rozjebal Chod cez tie kamene, to je k***a podľa mňa. minulý týždeň, ja som bol... Týždeň ma bolelo všetko a som taký ako stuhnutý, vieš? Ja som sa ani nezjebal a tiež ma boli všetko. Ide môj idol Laco. Keby mal plagáty na kúpeľke, aj na hajdu. V úžasnom prostredí týchto skál s dýchberúcou atmosférou sa rúti Matúš. Uá, krása. Á, pekne, pekne, ježiš, to kto to je? Hoppa. No, tu není kálnica. Povedal, že raz som bol v Kalnici a teraz všetci ma tu berú na slovo. Ja som tam odkálny, alebo čo, tam fakt nechodím. No veď, ale si tam bol viac než ja v všetkých bajparkoch dohromady. Ale je to tu také úzke. Koľko to si nastajloval. No poď Matúško, a ty ma natočíš. Hej, mal som tam furt ľudí, takže... Hávko. Aha. Som sa bál, že na toho psa skočím. O, tamto je tiež oškrabané, ja som to tak nadhodil. Chytil si čo? Bomby! Ešte. Ale bolo to LTT. Šmykali obidve kolesa dole. Nevyzeralo to úplne, že tam bude šťastný koniec. Nebolo to dobré. Joj, som úplne demotivovaný.
Nebolo úplne safe, čo si tam robil. Nie! Neklamal si s tým blatom. Aha, sme netrafili, kamera. To ríma. Prečo mi to robíš? Hej, vyklepávačka riadna. Ty vole. Čo sa tu vyzliekaš? Radšej mi povedz teda, čo to bola? Teda kombinácia Jurošíka A rozprávkového trailu. a rozprávkového trailu. Áno. Rozprávkové blato si zažil. No, Videl som, ako To si ma- plakal. to ma musíš varovať dopredu, aby som sa na to vedel psychicky pripraviť. Ja by som chcel s tebou prebrať túto tvoju diagnózu. Tento tvoj strach z blata. Pozvi ho na bahení lázne. Ty si chodil s rodičmi do Piešťan, keď si bol malý, alebo? Nie, veď, ale tak no, kto chce mať zadrbaný bicykel, chápeš, máš tu krásne nalešené všetko a potom na Ja chcem mať zadrbaný bicykel. jednom, no dobre, tak to si ty. Nepustím ho, ako je rok dlhý, prípadne 10 ročie. No však veď to aj tak vyzerá podľa toho. No. Ja to tak nechcem mať, no. Ale jazdí, to je základ. Super. Pokiaľ viem, tak aj toto je dielo bratov Dolníkovcov, ktorí majú výborné vzťahy s miestnymi lesníkmi. Hej, až tak? Tak asi Úplne hej. bez srandy, hej? Áno. Rešpektujú sa jeden druhý. Výborne, tak by to malo byť. Lepšie pojazdenie som za poslednú dobu na trailoch, ktoré budujú takto chlapci, fakt dlho nešiel. Výborné, výborné, krásne traily. Kouboj, ty čo na tie pasáže? Výborné. Trošku jednoduché, ale dobre. Vydýchajte sa. Pozor, pes. Ježišmarja. Znova. Dvakrát, ale to také, no. Ty kokos. Ujde. Oj. Toto bolo fakt dobré, táto časť.
Uá, toto je paráda. Uá, pozor na hlavu. Som štýlovo priamo v zábere. Poď, poď. Kade šiel? Na konci som prenašal, to bolo moc náročné. Fuj! Choďte. Ja že vyleziem na tú hlinu, som zastavil a pozri. Ty dobre nakúpil. Lácová nočná mora, teraz sa budeš poštiavať v noci. Simulovať. To si má radosť, čo? No som si to preniesol. On má fakt čistý výtil. No na čo? Môj vyzerá v podstate čisté. Keď to ideš úplne celé na šupu, tak je to úplne super jazdenie. Tak zhrň dnešný deň. Takto to bolo dobre. No nič, som s vami spokojný. Videl som Celé v manuáli. množstvo rôznych štýlov jazdy. Aj tzv. Drevorúbačský štýl, tu máme jedného príslušníka. Do drevorúbočov ti nadáva kouboj. Je, že drevorúbačský štýl jazdy. Proste idem, Ale ja tak chodím. hlava nie hlava. Jaký, kde je drevorúbačský? Kde myslíš? Normálne, ideš. Proste ideš bomby a Konfrontácia. sereš na nejaké elegancie. Jaká elegancia, však normálne idem. No Však ale ako, to je však to, čo o čom hovorím. Proste. Normálne idem. Nemôžem robiť eleganciu, nemám taký lak. Laco ide ako baletka, naleštená. Som baleťák, no čo? Vrti, Nehambím za to. Takéto zajebané. vrti zadkom ako v modrej ústrici. Ty.